Ľudia sa často pýtajú, či sa s týmto nožom dajú rezať rebrá. Obávajú sa, že produkt nemusí zodpovedať popisu. Dnes oficiálne sľubuje veľmi pohodlný proces vrátenia tovaru, ak produkt nezodpovedá popisu. Prvé dojmy po otvorení balenia. Fantastické. Nečakal som, že tento nôž budem používať tak často. Teraz už nemusím nič rezať ani na doske. Reže veľmi presne, bez striekania. Tento nôž je ideálny na prácu s kuracím mäsom. Kuracie mäso sa krája len niekoľkými pohybmi. Kuchyňa zostáva čistá a uprataná. Krájanie rýb a rebier je rýchle a jednoduché. Také pohodlné. Čepeľ je hrubá a obojstranná. Niet divu, že moja 80-ročná matka s ním varí tak rýchlo a šťava sa nerozlieva po celej panvici. Ľahko krája mäso aj s kožou a mäso má vynikajúcu elasticitu. Každý rez je neuveriteľne hladký, celý nôž je vyrobený z nerdzavejúcej ocele a hliníkovej zliatiny. Odolný voči hrdzi a korózii. Pohodlný úchop. Odolný, robustný a spoľahlivý. A čo je najdôležitejšie, počas živého vysielania je zľava. Dokáže presne krájať mäso a kosti. Používam ho na prácu s väčšinou surovín. S týmto nevyhnutným kuchynským nástrojom je varenie jednoduché, vďaka čomu je perfektným darčekom pre rodičov. Tento odolný nôž ľahko krája pyré. Získajte svoj teraz. Každodenné varenie si vyžaduje dobrý nôž. Tento oceľový nôž ľahko odstraňuje kosti. Odporúčané všetkými používateľmi. Dokonale oddeľuje suroviny. Odolný a s bezpečným úchopom, skontrolujte si stav doručenia. Ak je doručenie vo vašej oblasti k dispozícii, využite zľavnenú cenu.